Amro, rýchlo už sa hrá. Ja som v druhom týme, počkaj. Tak na teba nemám ísť. Ty vole, mohol som ísť. Som ešte ďalej jak ty. To sa dá ešte ísť ďalej jak hento, čo si bol. Tebo som zrazil na žltánky slúb. Amro, ich helinu hneď, jak sa ti bude dať. Nevidím ju. Idem po výkovi na druhu. Mene, vzadu. Letí ty hyn. Ouč, to bolo len tak. Máš ho? Nie. Poď, rovno razí bazové, Amro, jak sa ti dá. A ja myslím, Jeden jet Vika minus. za mňou. Áno, mi Vig je Dobre, minus. dík. Na C-čku je pechoty jak na strane. Divina letí na nás. Tu Dobre, znovu. ma vyradil. Dobre ma dal do tungstov. Tri tanky, Vidím. smer od E na C. Ty vole. Slnko, do cyklu som to nevidel, dobrá. Výhovorky. Ste si ešte nezvykli? Ja mám vždy na čo. Úplne. Stavím sa, že Výšne Head ešte neumrela. Jasne. Minus teda vyradený. Amro, Helinu, Amro. Kde je tá Helina? Aha, vidím ju. Tam je Ačko veľký. Tuším, Helina je down. Isto? Hej, dalo mi to bonus za označenie. Poď. A označil som len Rýchlo Helinu. na Ačko, dávaj Ačko. Poď, preleď tam. Poď aj ty na Ačko, budem tým trošku pomôcť. Hore som na tom kopci. Hej. Ten zameraný. Vyše nevidím, ale. Však ja vás utekám. Tam ale nebude už nikto. Kde je Ten tam? tank poď ešte. Aha, vidím ho. To je tam Aha. vnitř, rovno. Hit minus. Helina, čo? Ačko máme, poď. Niekde inde. Naši majú Ečko. Cčko, poď. Je tam pechota. Heď za mňou. Je tam. Kokos. Ten za mňou. Tu je na Ačku niekde. Už som Tu za mňou. vyskočil, rovno pred nami hore. Vidím. Ten čo vydržal? Minus je, minus. No ich Helinku, no Do som toho prdele. nevidel, ty vole, len to poviem. Ty vedia tú chvíľu vyskýnuť, fakt. Však ale fakt, kokos. A však oni nič nerobia, oni sú niekde schovaní, ale to viečky strelajú. To musí byť strašne zábavné. Zbrane nemá. Stavím sa, že zrovna teraz budem potrebovať. Helinku máš nad tečkom. Vidíte to Ačko? Sme Vyradené. minus. Aha. To si stále minus. Však TVčka, čo ti má povedať? To vyhnem, nie? A ako keď ani neviem, kde majú Helinu, ty vole. To vyhýbaj non-stop. Pred nami Heli. Dá. To mi napadol. Padol. To bolo dobré, ja som prežil, on nie. Bčko berú. Nitrio a Ačko. Pred nami Ačko rovno. Poďme spomôcť tým. Dobre. Ty
sa jebol. Minus. Poď na Bčko, Bčko. A dávaj rýchlo. Bčko. Tu majú tank. Ale nevadí, poď B. Dipová jet. Zhodu zľava. Otoč to a znova. To si robí srandu. Nice. Zašol som stôd, prosím pekne. Zase? No, nemám slov, ne. Zás bez zbraní. To budeme už do konca hry? To budeš do konca, ty už. Za mňou jet. Tu tú helinku teraz ešte, Amor, jak sa ti dá. Idem. Letí TVčka, head na teba asi TVčka letí. A ten tank na Bčku. Vyradená. Čo je na Lole. Bčku, nejaký tank? Nie. Jaké to je vyrovnané. Tá heli ale vyradená. Hej, druhýkrát vyradená. Je za Ečkom. Na Cčku majú tank. Zlita. Mitri heli, rovno pred nami. Strelil som po tanku na Cčku. Divina letí po nás. Idem po nej ja. Hej, vzadu. On ho vidí. Dostal hity trošku. Jet za mňou. Za Ečkom je. Aha, on je na bazi. Bacha, Jo, tanky, no. hipsa. No však a čo robím, myslím, že? Takže Javelin alebo čo, ako to bolo? Nie, to bola normálna rana. Javelin. Nič nepípalo. Mne to pípalo tu úplne všetko. Pekne. Helňa nad Ečkom. Chcem mu zrámovať. Vyradená. Máš jet za ričo. Jet minus, Vik. Jo, ja som mu dal kill a mi dalo bad luck, no? Tak ja keď sa jedným smerom otočím, ja to dokážem trafiť, ale už keď netrafím prvú, tak už netrafím potom nič. Tank je pred Ačkom smerom na našu bázu. A zameráva ma sofom. Vidíte to? Moment. No hej, ty by sa ho nemal ísť akurát. Ja aj. Už ho mám. To som nebyl. Heli. Že z ľavej strany. Nad bečkou Mojej. heli. Tak ešte tu heli jeden ten jet. Heli minus. Paráda. Dávajte tanky, Nitro. Rovno pred nami. Hit. Už Vík sa rozsykalo. Vystúpil z toho tanku. Nie, je tam. Je minus. Poď, aj pechota Tam je on za mnou. na 15. No dobre. Mhm. Nice. Ešte tu čo si strelal. To je... Ačko. Helinka, bacha. Vydať ho má Ačko. Kropcečko. Ne, nikto mi zobral to. Jety zletli. Na E tank, pal tank Nitro. Boha. Je minus. Ešte pechota tam behala okolo tých náš. Poď na Helina. Cčko. Strelil som akurát. Netrafil. A tie rakety vyleteli do hora a letia nám, nadívaj sa.
Nie. Bčko, poď Bčko, otoč B. Teraz TV na vúd. Poď na Bčku, bude nejaká zakempená pekota. TV. Dobrá, Čo? trafil. Natočil mu presne do ksichtu. Žiaľ, nauč sa lietať, prosím ťa. Ja som to videl odtiaľ, to zeme. Po tej haline. Ale nejdem. Vidíte niekto to Ačko, ono je schované. To Ačko je úplne u nich. Tam pod tými skalkami. Niekde medzi nimi sa schoval za ním. A ja. Trošku viac po pravej strane. Helena je presne nad nimi. Tam, kde nám bol. Pôjdeme hneď po tom Ačku. To Ačko musíme dať, inak nemôžem dať Helinu. Hej, rovno pred nami. Poletím po ňom. Dostal. Si robí prdel, že hneď zasa TV-na. Kde je tá Helina do prdele? No. On je furt vzadu niekde To? zajebaný, zakempený, No. ako zastrelá si to väčšie. No nič. Idem to nitro niekde zašiť, úplne medzi stromy a budeš strelať TVčky, pokiaľ nepadne ich Helina. Jo. Jak sa spoliehaš na moju presnosť? Vidíte tu ich, ja už vidím. Kde je ich heli? Ideme sa Zajačkom po nej, asi. ale nevidím. Daj mi jednu takú do výšky. Stevenu na Dčko potrebujú pomoc. Tank hit, ale nič. Dva tanky to majú na Ačku. Viem o tom. Nechcem, aby ma prekvapila heli zas. Tank vyradený. Tank na D tank. Strelil som tebe. Ajajaj. Aj do riti. Ešte nemáme ani HP. Fuj. Divina. Preboha, si mal vystúpiť. Poďme, máme čas. Prečo neopravuješ? Vidím ich. Bacha, ale išla TVčka po nás. Veď ja viem o nej. Máš za ritu ammo, hen tam je Helina. Poď po nej. Ja idem dať niekam. Na Dčkom, na Dčkom. Mám mu Helinu, mám. Konečne, Ja ti krát, Idem. tank pred nami. Rovno pred nami Ačko vzadu. Dobre si ma prekočil zas. Nádhera. Hituješ ho? Ačko hitnuté, vyradené. Idem bližšie k tebe. Do prdele už, to pípanie mi leze na nervy. Čak úplne som riti mimo mapy, ty sa zameriavam. Horí, je Nevadí, cieľ. nevadí. Horí. Ja už ho dám teraz. Dčko Áno. ideme vykryť. On bacha na heli. Amro, chodím hneď heli, je base rep. Idem. Preleď, rýchlostne preleď. Vidíte ju? A už zlieta teraz, vystrel po nej. Výborné. Ide im jedna pechota na B, ohlas to. Skús ho dať. Alebo poďme na ňu. Vidím. Čo tá heli?
Už sú tam dvaja. Mám ju. Na parádu. Vidím. Nič, nehituje to. On budú za tým. Tu beha. Ale bol tam, druhý je tam. Minus. Dobre, je to neutralizované. Nech to niekto príde zobrať. Hej, Ačko páli po nás. to Bčko zobrať. Poďte potom Ačko. Ačko od bazy. Ideme Letím. Ačko. Má hit, ale nič. Som ho len tak Ja som aj pošťaknul. nevidel. Bacha, už bude heli inak. Jet zlietá. Poď naspäť. Mal som teraz skaly asi. To vypadá blede. Hodne blede. Fuj. Dobre. Dobre. Na C daj TV, no na C daj TV, no. Idem to opraviť. Head za mňou. Dík. Trp. Ja som pristal. Heli vyletel. No, to Cčko. Dobre, si ti ostanem nitro, pál heli. Aha, bumlo a nič tuším, nie? Tuším, to tam puklo. Ale netrafil som ho osobne. Bachol. Padli, wow. Tank pred nami. No, 3 tanky pred nami. Jeden minus. Otočka, Ešte idem na dva. druhý hneď. Zľava aj na Cčku rovno, hej? Vidíš, že Jo, pál. nabijem. Disable. Minus. Ale Ešte tuším, jeden. opravár tam je. A na Dčku je... ešte je na Dčku. V tom stacionári je tam pechota. Vystúpil. A kopu pechoty na D. Pál to Dčko. Vidím to. A Ačko pred nami. Poďte potom Ačko. Je nahitované to Ačko. Už aj Helina bude, bacha dávaj. Vyradené. Dobre, druhé nás netrafilo. Cčko mini pobyt. A vnizu. Majú tam hodné pechoty na tom Cčku. Aj Dčko, na Dčku kopu pechoty, pál to tam. Hlavne tú medzeru im tam vystrelaj nitro. Idem to skúsiť Hej. na odlete. Pôjde po vás jet. Ale tam čo ich je. Ty vole, rovno do nich to prášim a nič. Absolútne bez účinku, ale fakt. Jet či Helina si hovoril? Jet, ale už máme jeden. Ono dala Helina, divino. Odejde ešte môj, nájde môj, áno. Jet mám. Amro, Helinku daj teraz. Idem. Budeme letieť. Vyradená. Dorozte tú hlinu. Jet na tých bázov. Po pravého máš Amro. Že za mňou. Aj Heli pred tebou. Heli je minus, Jet je minus. Tak. Nice. Ouch. Poď tu Heli. Bacha na to. Je dosť nahitovaná. Ja som minus. Ale... Ide to opravovať, ona je na zemi. Vidím. Na Cčku dávam tank. Že to bol autopick. Jo. Ježiš, že som debil. Ale je dole. Karo som trafil smálkom, ale... Iba tak 50 metrov od nej. Si robia prdel, ty koko. Lietaš Už nemaj strašne tankov, pomaly takto, keď si nízko. Ako mám pridať, ako nejaký shift to? Neviem, shift-ko skús dať.
Druhé. Hneď tanky na Ačko, nitro, keď poďme. Takže však ten Zunik prísť na fakt, on má killy len na nás. Ale je to vyrovnané ako hovado. Však dorobil balán ty šuliny. Nice. Amro s Vikom. No. Heli. Amro, heli, prosím ťa. Ja nemôžem, lebo to Pre mňa je ďaleko. Idem. Dobre sa vyhol. Naľavo je tank, pred Ačkom. 2 tanky. Idem po ňom. Ideme po tých tankoch my. Skúste na to Helinovi. Rovno pred nami tank. Po mne ide jet. Jeden je Aj tretí tank je tam. Drž sa ďalej. Aj Helina tu je. Hejne vzadu heli. Letí to vena. Nemám. Tu vás skoro ma trafil. Amro, musíš ho dať. Nedám, lebo mám 40%. Jet má trajk, Nitro, dávaj Jeta. Mám 40%. No už to ne. Ty vína. Poď. Počkajte, musím zobrať druhý jet. Keby som tu nejaký mal však. Nabijem. Mám. No tak nemám. Mám. Nemáme vlajk, ty vole. Konečne, nice. Konečne? Tanky. Tu máš tank rovno pred nami. Vyradený. Otoč to a dorazu. Jasné, ty po mne Ačko. Mám ho. Na našu bazové jet. Ale jet neviem, či nerobí nálet, ty kokos. Pekne poď. Poďme na to. Na C-čko im pomôcť. Je tu tank, pomôžme mu si. No, na Je to minus, nájdu. poďme na to C. Čo Preletí. to je? C-čko čist. Dečko rieš. Ty vole. Jasné. Ačko je po nás. Nemôžem nič. Poď spátky. Vypovedal jet bacha. Ačko je Tento vyradený. ty vole. Tento. On nás zramoval? Nie, dorazil, že sme boli na časti od Ačka. Ačko vzadu majú jednu pechotku. Hit, mal by si ju tam mať. Mapa, Máš vidíš? ho po pravej. Na tých skalách. Továčko má série, ty vole. Pravíme nálet naraz. No nech ti to Ačko nezobere, lebo je to konec. No ty kokos. Ja ti to nám spotujem. Poď potom Ačku už, Amro. Ideme hneď za No neviem, kde je. No už ho vidím. No tak poď. Stále. Rovno na na tom tej- istom mieste. rovno na tej ceste. Ešte Stále neplatí tam je. výčku. Aj Helina je hore, Dori. Heli, no. Vyradené Ačko, Tomu Ačku vyradené. daj bombu. Teraz. Vyradené, tak pravo. Dorazím. Ačko je minus. Hej? Dávaj Heli. Áno. To som nedostal asi za nič. Vyradená Helina. Hej. Doraz ho, daj ho, ne ho! Mám ho. Len čo si letí. Ale je po nás zase. Fuj. Jet mám. Na parádu. To bola paráda. Skočím Pomôžeme na si bečku, C-čkom. skočím na bečku. Na bečku Prelec cez skočil C jeden. a rovno na B. Dávaj. Šup to tu. Na Bčku čisté, máme tam našich. Jet? Dáš to C-čko. Top. Ty kokos, zás ma trafi tank, proste mňa trafa tank úplne jak nič.
A chceš mi povedať, že som letel nejak úplne ľahko trafiteľný? Tak určite. A ešte mi povedz, kde bol ten tank, aha. Odkiaľ ma trafil ten tank? Úplne z bázy? Kokos, furt je to vyrovnané v tiketoch. Ale už by sme mohli začať hrať, že? Jasné. Tank je na C-čku. Typy nám nahrávajú. Halina je na C-čkom, na D-čkom, sorry. Poď. Jet. Halina kropí C-čko. Už ho mám. Na C-čku majú tank, naľavo, strieľam po ňom. Pokropov. Čo ma hneď kropí, ty vole? Idem úplne túto dokša niekde doľava. Aha, furt, ticho. Niečo od Ečka. Jet rány. Jet ránami. Ježiš Maria. Začali to zábava, no. Z druhej strany, boha jeho. Sa opustím po tejto veci. Ich zabiť, Haline. Ale ty kokos, to ide o ten lak zasraný. To je neuveriteľné, vždycky naopak sa otočím. Som sa sám to zrazil s autom. Lebo, skoro som ťa zabil, ty máš koľko, 1 HP? 2% mi ostali. Mne 60% zobralo, že som vystúpil z auta. Asi ma sami zrazilo. To okienko ti asi hlavu rozbilo. A toto je fixnutá hra. Divinku som dlho nedostal, prosím. Ale to C-čko vypadá byť celkom čisté. Naľavo má tank, ide na C-čko Z. Helinu máš pred nami. Letí dajú na C-čko. Nemáš tam už nikoho? Ajajaj. Pomôžme s tým tankom, má to tam, bojuje si. Kde je? Strieľam po ňom. Dostáva. Aj odo mňa, vyradený. Dobre, super. Mám rozkus heli. Teď mám. Potrebujem s tým druhým pomôcť. Poď ku nám. Mám 30%. 37%. Poď. Točil som. Neviem, že ma už vyradil. Teraz pôjde po nás, priprav sa. Namier mi na ňotavinu. Aba nie, nejde po nás. Jet. Nechaj tak už. Heli pred nami. Mám ho. Aj si Ačko. Rovno pred nami Ačko. Prel. Na C-čku majú pechotu. Ako sme furt čo si tráfam. To je to Ačko. Ačko zbaví. Tam, kde je vždy. Nie. Ale ti musím pomôcť. Vyradený. By si ho mohol dostal aj do mňa veľa. Idem potom žete. Skat, ty zmrde, na! Výborné. Poď spátky, ale. Na Ečku majú hodné pechoty. Jet na ide po Amro. Má hasak. Idú mu headset. Jeden je minus, výborné. Poď ku nám Amro. Idem. Už aj Helina bude. Dostane hit secret teraz. Uteká preč.
Ale nedostali chyba už jo. No to stačí. Ačka Sečko dole. majú čisté, nech ho zatlačia. No, prd, nemajú ho čisté, nič. Zrazu sa mi tam objavilo asi 8 pechoty. Teď mám. Helina letí. Heli. Otoč. Aha. Letí Tevina, letí. Ha, mám Majú ho. pechoty na tom tečku, jak. Zaječkom je tá Helina, vidíte ju? Helina dostala jedno. Idem po nej. Mám ho. Nice. Nice. Musíme obidve chytiť, ty kokos. Neuveriteľné. Potom to C musíme vyriadiť, lebo je ich tam fakt hafo. Prešla Helina skoro. Hej, C-čko. Majú tam fofri, čo hlásili. Nie, ale mini. Tam je pechoty. Naľavo od Cčka. Po lúke. Hej, to otáčam preč. TR. Treba Čo po vás to? tank. Treba po vás tank medzi E a na lúke, naľavo. Mimo mapy Daj mi skoro. Hej, máš ten Hej, je tank. tam. Ten plot, to tuž mi trafilo. Nepreletí cez plot. Súvam. Tu by si veľa chcel. Idem po ňom. Neviem, či aj ty vína už po nás nepadla, Ambra. Nie, toto bola tanková rana. Tank je minus. Je myslím. tam aj pechota na tom mačku. Idem po nej. Otoč to, rovno to otoč. Pál Presne Helinu. 90. Hej, tak. Preboha, čo to robí s tú kameru, to je neuveriteľné. Máte dva tanky. Bacha na tie vičky. Viem o nej, ale skúsim to Poďme zdrhnúť už a preč. No už nie. Tank je tu pod nami. Helino TV. Netrafil som. A Ačko na skropy. Heli na ľavo. Mám dead. Skoro nás trafila. Heli pred nami. Ide po mňa tak. To je dobré asi ne. TV naletí. Do riti, netrafil som. Majú disable. Na tom sečku. Máme. Dávam ten tank. Dostal hit, ale nič. Vyšiel preč. Pechota prebehuje cez rieku. Aj na Dčku majú tank, sakra. To dostaneme šupu. Ďalší tank rovno pod nami v lese, na C. Disable. Vidíte to Ačko? Strašne ma sere. Ono je napravo od bazy. Vidím ho. Poďte po Strela, ňom. idem po ňom. Ale je za skalou, tam ho netrafíme. Není za skalou, on je vpredu. On nestrieľa za skalu. Aha, jet. Mám ho. Pozor, Vík pôjde po tebe. Hneď tam valí za tebou, máš ho zariť. No. Vyradený. Tu zhľadám rekord, teraz sme najdlhšie lietali. Čak, aj sme do sticketov teďka nazbierali. Ty. Celkovo tým, že sme im ušli. A head má zase jedno umrtie. Nepouči sa. Určite išiel na tečko. Tak nechod tam do tej bajky, ser na to. Choď mimo mapu. Pokázuj nám tak ADčko. Niekto po tebe strieľa s mávkou. On si ho všimol, že? Náš alebo ich? Ty kokos. Poď. No ale vlaječky nemáme. Poďme C-čko helpnúť. Helinka, kde sa nachádza? Neviem, ja Sečko som naši minus. preťahujú. Linka je, nevidím ju. Ich jet je Za na ich tečko. jety ničia, až tam.
Naľavo, Nade tank, nade tank, rovno pred nami tank, pál. Je minus. A poď pomôcť Nie po naľavo. vás. Na cečku naľavo, prekvapili zozadu tank. Dávaj. Pálny po ňom. Helina je Dostal, zaječkom, domne, baka. čo si... Otoč to a rozhrubo, lebo ich tam dáva našich. Žíš. Dostal. Nice, minus. Pechota naši to tam stratili, jasne. To C-čko korb stále. Jo, je tam 8, Adam. Zaječkom je tá Helina, macha. Zasa TVčka nás dáva niekto. Ale ja žijem. Len sa vystrojila. Si robíš Ty srandu. vole. Aha. Ja som padol na vystrojila. Halo. No to už je... Ja som nenahrával. Ber Helinu. Ja som nahrával. Či tá vybuchla? Áno, hneď potom niečo do mňa nejaký Stinger rachol. Keď som už vystúpil. Treba zabrať, aha, málo tiketov. A možno Helinku im skúsiť dať. Je vzadu na... medzi E a ich bázou. Že nad C-čko. Počkaj, idem po nej. Nejdem, nevidím ju. Nitro si tu? Keď ide tam ňou, nejde tam ňou. Poďme tu C riešiť zase. Tá Helina je furt tam niekde? Neviem, kde je. Nice. Nevidím heli. Ani ju nevidím. Nitro tank. Či to nebol tank? Na sečku je zase veľmi pekoty. Taký tank rob, ja sa pozerám po Helinu. Dobre, takto keď letíš je to baráda. Ja vôbec nevidím tu ich Helinu. Ktorý to padá ako nič tá pekota, keď sa rehýbeš. No len nedá sa vždy, ja viem. Pred nami tanky, hýb sa preč. Tank na Ečku. Dčko šip. Už letí TVčka po vás. Jo. Poď preč. To je- Odleteli rakety. Nie, mňa nepípalo nič. Bože, toto je zosynchronizovaná hra. ako no. vláda. Všetko je ty kokos synchronizované jak pič. Celkom to stiahli. Keď to neposrať. Či tam spravím jeden nálet. Hlaste ich Helinu. Nie držia tej vlajky, lebo to bude problém. Po C-čku majú tam 2 tanky. Ja tu mám jet. Ale už mám. Zase string, točí sa do kolečka. Dal som im Helinu, skočil som tam so smávkom a drbol som im do nej hneď. Dobre, tým pádom si vyradil úplne. Sa nebudú spawnovať. Poď, Heli. No, Helinu už nebudú mať. Poďme si to podať. Vyhľadiť. Dávaj, teraz bude veget. Rýchlo, agresivita. C-čko. Pechota pred nami. Je tank. A Ačko, dávaj Ačko, Tevena. Hit, vyradený. Poď spátky radšej. Spátky. Nie, dáme ho takto. Je minus. Chuj, Nice. Dobrá hra. Paráda, no.